Ďakujem veľmi pekne za chvály, Andrew, že si vstúpil do medzery kvôli tomu, že to bolo nutné. Včera večer sme sa dozvedeli, že Tibo nebude dnes vedieť byť s nami, tak vďaka Bohu nielen za tvoj dobrý hlas, ale za skvelé srdce uctievača. Chalani, ďakujem veľmi pekne. Milé sestry a bratia, dovolte, aby som vás privítal aj ja za to, že pri dnešnom sledovaní online bohoslužby oveľa viac by som si prial, aby sme boli tu, v tejto sáli, v tomto Božom dome, ale dnes to tak nie je možné a verím tomu, že ten deň, kedy tak budeme vedieť byť spolu, že už nie je ďaleko. Takisto chcem pozdraviť každého z vás, ktorí ste si vybrali vysielanie tejto bohoslužby ako alternatívny zdroj svojho duchovného príjmu, svojho duchovnej stravy a duchovnej inšpirácie, tak nech sa vás Boh dotkne, nech vás požehná. Predtým, než by som sa dostal k Božiemu slovu, o ktorom verím, že mi Boh dal do srdca, by som chcel povedať krátky oznam. Viacerí z vás, alebo cez rozličné kanály, cez telefóny, maily a tak, mi bolo vyjadrené, že ľudia by radi mali prístup k chválam z našich bohoslúžieb, pretože v poslednom čase aj kvôli GDPR, aj kvôli iným veciam vysielame, alebo keď si niekto klikne na našu bohoslúžbu, má tam iba kázeň, lepšie sa v tom orientuje a tak ďalej, ale chvály tým pádom absentujú, pokiaľ nemáš nejaký kódku, ktorému sa dá pracne dostať, aby si pozrel celú nezostrihanú bohoslúžbu. Takže chcem iba povedať, že dnes niekedy v poobedných hodinách alebo okolo obeda zavesíme prvé z chvál, ktoré sa udiali na niektorých z našich bohoslúžieb, ktoré si môžete pustiť. Viem, že viacerí ľudia, ktorí sú doma v priebehu dňa a nemajú home office, ale chcú, aby niečo bežalo na pozadí, tak je úplne iné si tam pustiť chvály alebo pustiť si nejakú muziku alebo tvorbu, ktorá nemá nič spoločné s Bohom. Čiže ak táto vec odpovedá na niektorú z vašich otázok alebo prosieb, tak dnes okolo obeda až po obede budú zavesené chvály a potom ich budeme vešať viac a viac, keď sa vám to bude páčiť, aby vám to mohlo slúžiť. Takže tak. Nachádzame sa v uprostred februára alebo v jeho druhej polovici a keby nebola pandémia a bol by štandardný stav, tak mali by sme teraz niekedy, niektoré tieto týždne by sme mali zrejme gala večer, čo je event alebo udalosť v rámci tohto zboru, ktorá je určená predovšetkým pre manželské páry, kde sa stretne niečo viac ako 100 manželských párov na slávnostnej večeri. Ja neviem, koľko chodová je, viem, že posledný chod je odchod a ten sa deje až niekedy okolo 9:30. A čokoľvek sa deje na pódiu, okrem programu, ktorý má jemnú linky estrádny šmrnc, sa stále hovorí niečo z Božieho slova voči manželom, ale teraz sa gala večer evidentne neudial, čo mi je veľmi ľúto. A verím tomu, že 2022 sa to určite stane. Ja neviem, možno, že urobíme extra dátum, brat Janko, v rámci tohto roka, keď sa uvoľnia veci, že urobíme gala večer, ale nechcem ani prorokovať, ani provokovať. Ale rád by som dnes ráno otvoril tému a zrejme na túto tému bude nie iba jedna kázeň, čo sa týka rodiny a manželstva. Je to téma, ktorá sa týka každého jedného z nás, pretože bez ohľadu na to, aké dobré alebo ťažké bolo naše detstvo, sme vzišli z rodiny. A každý z nás sme niekde vo vzťahovom kontexte. Žiadny človek nie je ostrov. Ani človek na ostrove žijúci, strážiaci maják, nie je ostrov a žije v nejakej vzťahovej spleti. A táto spleť vzťahov je mimoriadne zložitá, komplexná, miestami komplikovaná a môže byť buď požehnaním, alebo môže byť opakom požehnania. Boh stojí za vzťahmi, Boh stojí za spoločenstvom a Boh je takisto autorom inštitútu rodiny. A kvôli tomu, že Boh je autorom rodiny, a o chvíľu si povieme, ako to nastavil, čo už aj tak vieme, len to bude taká redundancia alebo opakovanie, ktoré znesie opakovanie, keďže je to kľúčový princíp. Boh nielenže ju stvoril, ale rozumie jej. Raz sa pýtali Henryho Forda, človeka, ktorý bol zakladateľ firmy Ford a viacerí z nás sa vozíme dnes na Fordoch. Ja som jeden z nich.
a mal opraviť auto Ford, ktorý si kúpil jeho kamarát. A ten kamarát došiel, stretli sa, kamarát mu ukázal ten pokazený Ford, pánovi Fordovi, on dvihol poklop, popočúval a ani tam nepozeral, iba tam šahol, niečo potočil a Ford bežal. A dotyčný sa ho pýta, toto je Henry, však to je niečo fantastické. Koľko ti držím? On hovorí, $100 to bude dneska. Hovorí, $100 za toto? A on hovorí, $5 za toto a $95 za to, že som vedel kam a koľko. My v našich vzťahoch, ktoré sú mimoriadne komplexné, môžeme skúšať kadejaké ťahy a môžeme na to minúť aj čas, aj energiu, dokonca peniaze, ale ak takýto Boží Henry Ford nedovolíme, aby šahol pod našu kapotu a vedel kam a koľko, budeme sa mesiace, možno roky snažiť opravovať, ale veci ďalej nepôjdu alebo nepôjdu lepšie. A ja sa modlím aj dnes ráno, aby kdekoľvek vás táto kázeň nájde, či je to teraz, v tejto chvíli, alebo to bude v archíve, alebo v podcaste, alebo niekde inde, aby Boží dotyk, Božia múdrosť a jeho schopnosť robiť zázraky a premieňať noc na deň, nech sa prejaví vo vašich vzťahoch a nech príde požehnanie na správne rozhodnutia, ktoré urobíte aj na základe tohto výkladu Božieho slova. Amen. Rodina, ako ju definuje Boh, je jeden manželstvo, ako ho definuje Boh, je jeden muž plus jedna žena na jeden celý život v zmluvnom vzťahu pred Bohom a pre Boha. Táto definícia môže mať nejaké obmeny, rodina je už, keď k tomu pribudnú deti, ale v zásade ten jednoduchý vzorec je jeden muž, jedna žena na jeden celý život v zmluvnom vzťahu s Bohom a pre Boha. Teraz to znie super. Nie je to komplikované súvetie, mohli by sme povedať, že je to iba jedna veta, ale keď toto premeníme na drobné, tak ako vyzerajú mnohokrát vzťahy, je to tak špagetová vec, že to vyzerá pomaly ako Jackson Pollock, ak poznáte jeho dielo, mne sa osobne veľmi páčia. Ale Boh nielenže je autorom tejto inštitúcie, ale on za ňou stojí a takisto uschopňuje všetkých ľudí, ktorí vchádzajú do tohto zmluvného vzťahu. On je ten, ak dovolíte, Henry Ford, že ak má prístup pod kapotu do nášho hodnotového systému, do nášho rozhodovacieho systému a ten vynikajúci kanál, ako s nami môže hovoriť, je cez Božie slovo a cez modlitbu, a on presne vie, čo kde zakrútiť alebo uvoľniť. Neexistuje taká vec ako dokonalá rodina, každá je nedokonalá, ale rodina môže byť zdravá so svojimi nedokonalosťami. Ja som minulo počúval jednu pieseň, taká zaľúbená pieseň, neviem úplne, kto ju spieva, pretože mi to ide na Spotify so zhasnutým displejom, ale ten dotyčný, ktorý tu spieva dáme alebo žene svojho života, hovorím, jej spieva v refréne, milujem tvoje krivky aj tvoje hrany a milujem všetky tvoje dokonalé nedokonalosti. Z tohoto povstáva život, z tohoto pozostáva život. Kvalitná muzika stále má v sebe nielen biele, ale aj čierne klávesy a z toho sa dejú úžasné harmonie, ktoré pri pohľade späť spôsobia, že povieme, Boh je dobrý, táto vec funguje a niekedy nerozumieme veciam v okamžitom čase, ale na vzorke niekoľkých rokov minulosti môžeme povedať, že Boh je verný a stojí za rodinou. Veci, za ktorými stojí Boh automaticky, diabol proti ním bojuje s plnou silou a s plnou zákernosťou. Ako náhle sa zvedelo, že v Betleheme sa narodil kráľ Židov, Herodes v tomto ohľade ako prototyp
nepriateľa, diabla, začal vyvražďovať generáciu malých detí od 0 do 2 rokov, aby sa uistilo, že kráľ Židov, alebo spasiteľ, aby sa nemohol narodiť. A takisto veci, ktoré Boh priniesol na zem ako svoje inštitúcie alebo to, čo on ustanovil, Boh za tým stojí a diabol proti tomu pôjde. Rodina je jedna z nich. Prostredie, v ktorom sa nachádzame na svete, ide proti rodine. Nechcem ísť ani do politiky, ani do všetkých týchto vecí, lebo miniem minúty, ktoré mám na výklad Božieho slova, ale určite to vidíte. Ďalšia vec je nádej. Rodina je pod útokom, nádej je pod útokom. Čistota, myslím tým sexuálna čistota, je pod útokom a je z nej urobené niečo perverzné častokrát. A veľakrát je to tak, že to, čo Boh ustanovil ako dobré, ako správne, diabol sa to bude snažiť nejakým spôsobom skresliť a ničiť. Keď hovoríme o manželstve, hovorím tým z časti aj rodiny, o rodine a uvedomujem si, že v rámci skupiny, ktorá teraz počúva túto kázeň alebo bude sledovať archív, prípadne podcast, nie každý je rodič, ktorý vychováva malé deti, ale každý z nás sme vo vzťahovom kontexte a princípy, ktoré nám Božie slovo hovorí a dáva, tieto sú pre nás použiteľné. Viem, že sú možno seniori, ktorí už nemajú doma deti. Možno sú mladé rodiny, ktoré ešte nemajú deti. Možno sú to ľudia, ktorí manželský partner odišiel do večnosti. Prípadne ho už nemajú v dôsledku rozvodu. Ľudia, ktorí sa zatiaľ ešte neoženili alebo nevydali. A to spektrum je obrovčizné, ale mnoho z týchto princípov platí pre každého jedného z nás. Rodina je, chcel by som dnes vypichnúť 4 veci. Verím tomu, že to bude zrozumiteľné a že Boh niektoré veci ešte dopreklada alebo podtrhne pre každého jedného z vás, u mňa tiež. A budem hovoriť o 4 veciach. Prvá vec, atmosféra alebo prostredie. Atmosféra alebo prostredie. Iste mnohí viete, že naša Zem, guľatá, modrá planéta, plná zázrakov, starostlivo nastavená, vyššou inteligenciou. To, kde sa deje život, je atmosféra. To je ten tenučký obal okolo Zeme. Neviem, či nemá iba 3% priemeru Zeme. Nechcem povedať niečo, čo nie je pravda, ale je to relatívne tenký vzduchový obal a tu vnútri sa deje život. Tu vnútri existuje tekutá voda, ktorá je predpokladom alebo podmienkou života. Môže byť zmrznutá voda na Marse, kde už ľudia rozprávajú, ako budú stavať nové sídliska, alebo aj mladá generácia potrebuje niekde bývať a tak ďalej, ale to, že je niekde zmrznutá voda, ešte nie je predpoklad pre život, ale tu v našej atmosfére môže fungovať život, je to naša atmosféra. Ale takisto atmosféra môže byť vo firme. Atmosféra môže byť v spoločnosti. Atmosféra môže byť v spoločenstve, v zbore, v cirkvi a takisto atmosféra nejaká je v tvojej rodine, v tvojom manželstve. Táto atmosféra sa nedá vyjadriť v nejakej jednotke a ak je napäťová, ešte ani vtedy ju nevieš vyjadriť vo voltoch. Nedá sa takto vyjadriť, ale okamžite ju vieš zacítiť. Keď vôjdeš do miestnosti, tam panuje nejaká atmosféra alebo nejaké prostredie. A to je super kľúčové. Rozmýšľal som, či to dám do poznámok alebo nie, ale poviem to, aj keď som si to pripravoval niekedy do budúcnosti. Keď máte podobenstvo o rozsievačovi, ktorý rozsieval semienka, niektoré padlo vedľa cesty, to isté semeno, alebo z toho istého vrecka, niektoré padlo na plitku pôdu, kamenistú, niektoré do trňa a niektoré na dobrú pôdu. Ale každé z nich prinieslo diametrálne iný výsledok. 3 z nich zahynuli a jedno prinieslo peckový výsledok, niektoré 30, 60 a niektoré 100-násobný. Rozdiel nebol v zrne alebo v semene, ale rozdiel bol v atmosfére, do ktorej boli zasiaté. Atmosféra je kľúčová,
a na atmosféru máme, alebo na prostredie, na jeho tvorbu máme vplyv my v našej rodine. My v rodine Totovcov samozrejme, ale každý z nás, kdekoľvek sa nachádzame. Preto je strašne dôležité, aby sme si toho boli vedomí do tej miery, že sa to stane časťou našej podstaty, aby sme vedeli, aké prostredie vytvárame, pretože v ňom budeme žiť. Atmosféru vytváraš buď cielene, alebo podvedome, ale akokoľvek sa správaš, nejakú atmosféru tvoríš. Tak, ako za týždeň máš k dispozícii od Boha, neviem, či je to presné, ale 10 800 minút, a či žiješ tak, alebo tak, ty ich musíš nejakým spôsobom stráviť, a takisto to, ako žiješ, nejakú atmosféru vytváraš. A ja by som si prial a modlím sa za vás, za nás, aby sme vedome a neskôr až podvedome vytvárali dobrú atmosféru. Pamätám sa, ako relatívne čerstvo obrátený chalan, bol som tínedžer a niektorí možno viete, že som urobil zmluvu s Bohom, aby mi Boh pomohol s angličtinou, a za 9 mesiacov od tej modlitby som už stál na pódiu a tlmočil som, a tá moja časť zmluvy bola to, že kým som živý, budem tlmočiť Božie slovo a tak ďalej. A viem, že ako taký mladý tínedžer, ja neviem, som mal 19 rokov so svojimi zápasmi, a viem, že vtedy brat pastor Janko Liba mi povedal, či neprídem k ním tlmočiť nejakého zahraničného hostia, nejakého misionára. A ja som tam prišiel, ľudia, do toho bytíku, kde bola 5-člená rodina, kde boli dvaja misionári z Ameriky a kde som bol ja, tlmočník. A toto množstvo ľudí sme sa napratali do takej malilinkej miestnosti, ktorá sa používala ako jedáleň, že ten prvý bol zakliesnený telami ostatných, neviem, či ho dokonca aj obuvákom tam nedávali. Proste musel predtým ísť na vecko, a jak tam išiel, ostal tam až do konca toho obeda alebo večere. A bol to jednoduchý bytík, zariadený v rámci možností, ale atmosféra bola luxusná. Bola tam láska, prijatie, bol tam poriadok, bol tam džavot detí v rámci únosných limitov, bolo tam všetko, a jak som to tam celé tlmočil jednou hemisférou, druhá hemisféra hovorila, raz ja by som veľmi rád mal takúto rodinu. A potom prešiel hodný čas, a jedno z tých detí som si zobral za manželku, Veroniku, a ona dnes šíri v našej rodine toto prostredie. V zahraničí som bol v jednom megaluxusnom dome, ktoré mal vlastnú kolkáreň, ktorý mal bazén a tieto všetky veci, a jednu izbu mali iba so samotným vianočným stromčekom, aby ho nemuseli odzdobovať, a 24. ju iba otvorili. Interiér luxusný. Atmosféra nie až tak. Atmosféra v tebe urobí a uvoľní oveľa viacej šťastia a uspokojenia ako iba luxusné alebo krásne katalogové prvky v rámci interiéru. Povedal som niečo proti pekne zariadenému bytu alebo domu? Absolútne nie. Povedal som iba, že atmosféra je oveľa viacej. A nie každý z nás máme na to, aby sme mali katalogové byty alebo domy. Takých ľudí je naozaj málo. Ale každý jeden z nás s Božou pomocou máme na to, aby tam, kde sme, aby sme tvorili atmosféru prijatia, atmosféru lásky, atmosféru pozbudenia a atmosféru, ktorá je nenahraditeľná, kde sa deti veľmi radi budú vracať aj potom, ako sa oženia. Prvý bod, atmosféra alebo prostredie. Ťahať by mali, respektíve musia všetci. Každý do nej prispievame. Ak naše deti, respektíve keď naše deti mali 1 alebo 2 roky a vlastne okolo 2 rokov začalo, a naozaj, že začalo obdobie vzdoru a trucovali a hádzali sa o zem, nie často, podotýkame, lebo viem, že to teraz pozerajú, ale mali sme svoje strmé krivky, vtedy veľmi do atmosféry neprispievajú. Ale teraz, keď má Natália 13 rokov a urobí niečo, čo berie z dobrej atmosféry, si ju s Veronikou posadíme a sa jej spýtame. Keď robíš toto, prispievaš k tomuto, a keď robíš tamto, prispievaš k tomu.
ktoré z tých dvoch si vyberieš. A v rámci toho, ako deti zrejú, naše deti, vaše deti, im vieme stále primerane dávkovať zodpovednosť za to, aby aj oni, dieťa, to oni, aby prispievali do dobrej atmosféry v našich rodinách a kdekoľvek trávime svoj život. Ak v manželstve ťahá iba jeden, to manželstvo prežije. Ak ťahajú obidvaja, to manželstvo bude šťastné. Ale keď neťahá ani jeden, nebude to dobré. Boh nám dáva silu a uschopní nás, aby každý z nás sme prispievali do toho, aby atmosféra v našich rodinách, aby bola na požehnanie. Preto rodina je miestom požehnania. Druhý bod, je to miesto identity. Identita. Ak vieš, kto si, je oveľa predpokladateľnejšie, alebo je oveľa automatickejšie, že budeš robiť správne rozhodnutia. Keď nevieš, kto si a stále hľadáš svoju identitu, je ti oveľa ľahšie sa začleniť k hodnotám, ktoré možno nie sú pre teba správne z dlhodobého pohľadu. Identita je takisto o vzťahu a preto Boh vo svojej múdrosti do kresťanstva, do jeho centra položil vzťah. Pretože ak nemáš identitu, ak nevieš, kto si, tak ti potom ostane už iba zoznam toho, čo musíš a toho, čo nesmieš a bez vzťahu, bez identity, to vytvára tlak, ktorý ťa skôr alebo neskôr omrzí a vystúpiš z toho. Ale ak vieš, kto si, je to oveľa ľahšie a oveľa prirodzenejšie. Kresťanstvo je o identite. Zoberte si, že takmer každá epištola, ktorú apoštol Pavel, alebo Peter, alebo Ján, ktorú píšu, ale hlavne Peter, keď píše, píšem svätým do Efezu. Svätým do Efezu. Už ešte ani nezačala epištola, ešte nezačala ani pozdrav a už je tam identita. Hovorí svätým do Efezu. Ako ty sám seba vidíš? No, viem si predstaviť, že nikto z vás nie je svätý z Efezu, ale podľa Božieho pohľadu každý z nás sme svätí a každodenná prax ukazuje, že sme svätí, ktorým sa niekedy podarí šmiknúť sa. Ak je tvoja identita, že si hriešnik, budeš sa na seba dívať, že si hriešny človek, ktorému sa niekedy podarí víťaziť. Ale čo sa týka mňa a môjho čítania tohto dokumentu, je to, že bol som hriešný, ale Boh premenil moju identitu na svätého. Svätý neznamená dokonalý, ale že z tejto identity, že som oddelený pre Boha, žijem to, čo žijem. A keď máš jasno, alebo aspoň trochu jasno, v tom, kým si v Kristu, čo je kľúčová vec, je ti oveľa ľahšie hovoriť do identity svojho okolia, do identity svojej manželky, svojho manžela a takisto svojich detí. Tvoje deti zúfalo, strategicky, veľmi a každodenne potrebujú počuť niečo, kedy ty do nich vyriekaš identitu, ktorú majú. Keby sme sa pozreli do Genesis, je to 35. kapitola, od 16. verša ďalej, sa stalo to, že boli na ceste celá rodina Jakobova a Ráchel mala super komplikovaný pôrod a stalo sa to. A keď jej Ráchelín život počas pôrodu vyhasínal, už teraz, ešte sme, nie je ani v polke verša, už teraz je táto scéna neznesiteľne dramatická. A keď Ráchelin život počas pôrodu vyhasínal, lebo umierala, nazvala toto dieťa, syna, Ben-Oni. Dieťa mojej bolesti. Ale jeho otec ho však nazval Benjamín, syn šťastia. Keby to bolo ostalo pri Ben-Oni, kedykoľvek by ho volali súrodenci alebo ľudia, volali by ho syn bolesti, poď tu, syn bolesti, počkaj, syn bolesti, tam si sadni a odpovieš, keď sa ťa niekto na niečo spýta. Syn bolesti, úplná identita. A do tohoto pôrodu krvavého, dramatického, tragického vstupuje otec a hovorí, môj syn sa nebude volať
syn mojej bolesti bude sa volať syn šťastia. Božie slovo a slovo nebeského Otca pre teba má neuveriteľne silný význam a mení tvoju identitu. Keď Šimon Rybár s rýchlým jazykom, mal rýchlejšie ústa jak mozog, ktorý prišiel k Ježišovi, Ježiš zmenil jeho meno. Povedal, nebudeš viacej Šimon, ale budeš Peter. Nebudeš trstina, ktorá sa kláti, ale budeš skala. Konkrétne tá skala nebola bralo, ale šuter, hej? Hovoril o jeho pevnosti. Tvoje slova, milý rodič, alebo manželský partner, majú obrovskú moc a sú to nádoby na moc. Tvoje slova. Vlievaj do nich vedome iba dobré veci. S Veronikou sme si hneď na začiatku manželstva sme si povedali, že keď prídu deti, a prišli vďaka Bohu za nich, že keď urobia niečo zlé, a tento stav na seba nenechal dlho čakať, že keď sa urobilo niečo zlé, že sme oddelili čin od osoby. Že sme nikdy nepovedali našim dcéram, nikdy, že by sme im povedali, ty hlupania jedna, čo si to urobila? Ale že sme povedali, to, čo si urobila, toto bolo veľmi nemúdre. Pomenovali sme zlú vec jednoznačne. Zjednotili sme so zlou vecou naše dieťa? Nie. Oddelili sme činnosť a bytosť. Oddelili sme to, čo sa stalo, od toho, kto to urobil, a povedali sme, toto bolo nemúdre, alebo bolo to nebezpečné, bolo to nesprávne a tak ďalej. Ale dieťa ostalo stále a ostáva v zóne našej lásky. Buďme múdri v tom, ako používame slova, hlavne pre svoje deti. Raz som čítal v nejakej židovskej literatúre, že bolo bežnou praxou, neviem ako je teraz, ja nežijem s židovskými rodinami, ale že bolo bežnou súčasťou dennej kultúry v židovských rodinách, že okolo nich, keď behali deti, keď boli ešte dosť malé, povedzme od takej do takej výšky, že ruka dosiahla, že rodičia iba sa dotkli hlavy a žehnali tomuto dieťaťu. Mne sa to veľmi páči, hej, ako nerobím z toho teológiu ani nič v tom zmysle, ale veľmi, veľmi sa mi rátal tento článok, čo som čítal o židovskej kultúre. Ben Jamin a požehnanie, ktoré z neho plynulo aj kvôli tomu, že v kľúčovej situácii na ňom otec vyriekol správnu identitu. Buď k Bohu dostatočne blízko na to, aby si počul, čo hovorí on o tvojej identite, do teba. Pretože ak táto vec bude ako tak vyriešená, ak budeš mať nejaké povedomie pri svojej identite, zrazu kiksy, ktoré robíš, budú padať úplne do iných lievikov a tebe bude ľahšie vyriekať správnu identitu pre svoju rodinu a pre svoje deti. Ja sám, ako iste viete, poznáte moje svedectvo, som dieťa z rozvedenej rodiny. Otec odišiel od nás, keď som mal 6, zhruba 7 rokov predtým, ako som išiel do školy. A viem si predstaviť, že môj ocko sa na toto teraz díva. Hovoríme o 33 rokov späť. Môj otec sa potom neskôr obrátil tak radikálne a autenticky, že tomu otcovi, ktorý od nás odišiel, keď ja som ho strašne potreboval, tá zmena na ňu bola taká radikálna, že som povedal, chcem mať to, čo má môj otec. A dnes, že tu stojím, keď raz sa budú rozdeľovať odmeny v nebi za získaných ľudí, môj otec dostane, ja neviem, možno aj 90% za to, že som sa ja obrátil kvôli tomu, ako on žil pre Krista. Hej? Čiže keď poviem niečo na adresu svojho otca, len aby ste vedeli, že ten príbeh mal veľmi, veľmi happy end. Ale vtedy, keď ja som mal 6-7 rokov a otec od nás odišiel, nebol na scéne a ja som vtedy som potreboval zdroj identity a pretlkal som sa po partiách, ako som vedel. A potom sa mamka vydala, pretože nechcela byť na mňa sama. Zobrala si človeka, ktorý bol môj otčím a nikdy medzi nami nebol nejaký vzťah. A keď som bol raz som bol metalista, potom som bol kulturista, potom som bol divadelník, potom som niečo robil do filmu a tieto všetky veci a potom som sa obrátil a chodil som do tej modernej
jednej cirkvi, ktorá ani nemá zvon na veži na kostole, ani tieto veci. A môj nevlastný otec povedal, no raz si bol metalista, raz si bol kulturista, raz si bol neviem aký istá, teraz si kresťan, berieš to dosť vážne, ale to je iba kapitola a určite to prejde ako ostatné veci. Dosť smutné, že dokázal u mňa prečítať, že som v nejakej sezóne, ale že uprostred tohto čítania nedokázal vyrieknúť správnu identitu do môjho života. A mnohí z vás, zbožní otcovia, máte túto možnosť a ja vás povzbudzujem a prosím, aby s modlitbou, aby ste vyriekali Božiu identitu do svojich detí a otcovia, hlavne do svojich dcer. Teraz v útorok, ak by ste si pozreli archív, stál tu chalan, trofej Božej milosti, Peťo Ramáč. Ja som počúval jeho kázania, keď hovoril, keď som mal 3 roky, hovorí Peťo, keď som mal 3 roky, zopakujem to, pretože aj tak on to povedal do éteru, a mňa, moju mamu zavrali do väzenia a mňa dali do domu, do detského domova. Ja som mal jakú identitu. A pri všetkých týchto prekerných veciach Boh je špecialista, ktorý dokáže vstúpiť do toho, nájsť daného človeka a cez zjavenie Svätého Ducha zmeniť jeho identitu. Ja som príklad, že to funguje. Boh je Bohom identity. Nech tvoja rodina je miestom identity. Idem ďalej, aby som to zvládol. Raz som išiel niekde do školy, vyhadzoval som svoje dieťa, Sophie, strednú dcéru. A jak už išla okolo predného okna, hovorí mi, Sophie, vieš o tom, že ťa ľúbim? A ona hovorí, jasne, že viem, že každý deň mi to hovoríš. To je dobrá odpoveď. Ak sa ťa toto dotklo, v zmysle zasiahlo ťa to, začni to robiť dnes. Ale neurob to tak, že ak by si si uvedomil, že si chybil posledné roky, že teraz na svoje dieťa vyvalíš 20-litrový kýbel identity. Toto nerob, pretože to zahltíš. Vieš čo, urob, zober kvapkátko a kvapkaj na to dieťa každý deň niekoľkokrát, celé roky. Toto urobí lepší efekt ako jeden kýbel. Po tretie, miesto odpustenia. Rodina. V rodinách sme si blízko a počas lockdownu sme si ešte bližšie a niekedy v relatívne malých priestoroch. A keď je to ešte tak, že decká majú svoj prebytok energie, čo majú, rodičia sú v home office, táto blízkosť z fyziky vieme, že vytvára trecie plochy vydávajú iskry vyrábajú výbuchy a problémy a tieto problémy nejak sa k ním potrebujeme, určite postaviť. Chcem povedať v oblasti rodina ako miesto odpustenia pár jednoduchých vecí. Ak teraz v lockdowne sa vám rozhasila trošku harmonia a pohoda, prosím ťa, neurob z tohto obdobia vzorku, že taká je celá vaša rodina, pretože je veľmi nemúdry ťah urobiť dlhodobé rozhodnutie na základe krátkodobej situácie. A tento princíp je silný, je mocný, je plný milosti, Boh za ním stojí, a vedel by som ho rozviesť možno na nejakom inom semináre o manželstve, že nerob dlhodobé rozhodnutia na základe krátkodobých situácií. Boh je Bohom nových začiatkov a nech každý rozumie to, čo má v tom rozumieť, ale ak sa vám stane, že počas lockdownu proste vyletí krivka napätia hore, je to niečo, čo sa stalo vtedy, ale nech nedovol, aby to hádzalo tieň na všetko, čo bolo predtým, ani na všetko, čo je potom. Odkriem sa trošku, včera večer sa nám stala taká vec. Ja som vedel, že mám kázať, už som si rozpisoval poznámky, túto kostru som mal zhruba hotovú a Veronika mi povedala, že zajtra máme návštevu, na ktorú som sa tešil a niečo sa nám stalo s odtokom v dreze. Ja som vedel, že je to zlé, lebo už sifo už nezaberalo. Tak som do toho prišiel, večer, bolí ma noha, vidíte, jak chodím, čiže ju neviem poriadne zohnúť, verím v Božie uzdravenie, Boží dotyk, že nebude to dlho trvať, ale neviem ju poriadne zohnúť. Nejakým spôsobom ako jogín som sa vtesnal do malého priestoru pod umývadlo, otočil som niečo a všetok ten maglajs tam vytiekol po korkovej podlahe. Proste už som mal nervy. Začal som niečo krútiť, otrhol som tesnenie, zle nedobré. Potom už som vedel, že vo mne ide. A jak som nakoniec vytrhol nechtiac aj takú 40-ku rúru zo steny, v ktorej som sa už postavil s tou boľavou nohou,
Hodil som okuliare, pestiu som buchol do drezu, niečo som povedal tomu drezu, odhodil som čelovku, buchol za sebou dverami a išiel som o 9:00 spať. Stalo sa. Ej mi ľuto, som vinný. Deti to nepočuli, alebo počuli iba niečo. Stalo sa. Dnes som odišiel z domu s tým, že som sa Nike 3-krát ospravedlnil. Máme objednaného, ochotného jedného brata, ktorý sa toho vyzná a zrejme to urobí, že to dá dokopy. Ale keď sa stane takáto vec, to neznamená, že skončil svet. Ale publikum, ktoré to videlo, pred nimi uzavri tento cyklus odpustením. Ak by tam pritom boli deti, by som pred deťmi povedal Veronike, Veronika, aj mi to ľúto, prepáč mi to, pred deťmi. To nie je stránka slabej osobnosti. To je stránka silnej osobnosti. Ak sa to stane, koho každého tvoj výpad pošpiní, uisti sa, že počujú tvoje odpusmy. Aspoň v nejakej forme, aby vedeli, že ti je to ľúto. Pretože ak sa takéto veci zahrnú pod koberec, oni sa tam zbierajú a deti si pamätajú. Majú mimoriadne čerstvú šedú mozgovú kôru. A pod koberec, ktorý má 3x3 metre, sa zmestí iba x takýchto káuz. Potom ten koberec už vyzerá ako Etna a ja ti garantujem, že bude erupcia a vybuchne v najnevhodnejšom možnom momente. Preto uzavieraj tieto cykly, kým sú malé. Ak sa podarí, že nesúhlasíte s manželským partnerom, a to sa deje, sme nedokonalí ľudia, ak deti by z toho mohli vyextrahovať niečo negatívne a neznášanlivé, alebo že si neovládol svoju povahu, uisti sa, že deti uvidia, že sa zmierite, odpustíte si a že sa ľúbite. Pretože toto je ich rodinný seminár, ku ktorému pôjdu. Budú si pamätať knižky, budú si pamätať kamošov, ale toto bude hlboko v nich ako časť ich identity, ktorú si berú do dospeláckého života. Uzavieraj cykly, nech tvoja rodina je miesto odpustenia. Odpustenie, alebo respektíve neodpustenie, je unikátny druh jedu, ktorý viacej ublíži nádobke, v ktorej je držaný, než tomu, proti komu je určený. Teba samého to zožerie. Odpustenie znamená vypustiť väzňa na slobodu a pri tom prepustení zistíš, že tým väzňom si bol ty. Odpustenie nikdy už nezmení minulosť, ale určite zmení budúcnosť. A čo sa týka mňa, ja chcem, aby moja budúcnosť bola dobrá, pretože v nej hodlám stráviť zbytok svojho života. Veľmi ide o to, aby sme mali krátke účty a cykly výbuchov uzavierali, kým sú ešte krátke. Po štvrté, toto všetko, čo robíme, je proces. Je velikánsky rozdiel medzi udalosťou a procesom. Udalosť môže byť tvoje obrátenie. V mojom prípade 9. máj 1990 okolo 3. po obede. Robo Hrabovský, veľmi dobrý chalan, muž, jeden z darov pre tento zbor, on sedel pri mne na takom klátiku, keď som sa modlil. Toto bola jednorázová udalosť. Bolo to 10 viet v modlitbe. Ale týchto 30 rokov, ktoré žijem pre Krista, toto je už nasledovanie Ježiša. Toto je učeníctvo. Kúpa domu alebo bytu je udalosť. Budovanie domova a rodiny je dlhotrvajúci cieľavedomý proces. Svadba je udalosť, ale manželstvo je proces. Splodenie dieťaťa je udalosť, ale výchova dieťaťa je proces možno na 25 rokov. Je velikánsky rozdiel medzi udalosťou a medzi procesom. A keď Pán Ježiš o sebe povedal v rámci toho všetkého, keď hovoril ja som, povedal nie len, že ja som pravda. Nehovoril, že je len život, ale takisto povedal, ja som cesta. Nie asfaltová, ani betónová, ani polná, ale riadne dlhá cesta, že on je s nami tak, ako bol s tými učeníkmi na ceste do Emaus. Preto kdekoľvek ťa našlo a v prípade, že ťa zasiahlo alebo inšpirovalo toto posolstvo dnes, kdekoľvek sa nachádza tvoja cesta alebo atmosféra v tvojej rodine, začni
Urob rozhodnutie, že to všetko budeš budovať dnes. V Číne sa hovorí jedno veľmi trefné príslovie. Otázka, kedy je najlepší čas zasadiť strom? Odpoveď, pred 20 rokmi. Kedy je druhý najlepší deň, kedy zasadiť strom? Dnes. Urob toto rozhodnutie dnes, že vedomé budeš investovať do svojej rodiny minimálne na úrovni slov, jednoduchých činov, aby prostredie a atmosféru, ktorú vytváraš, vytvárate, aby bolo radosť v nej byť. Boh je ten, ktorý sála prítomnosť, Božiu prítomnosť. Boh je ten, ktorý sála a dáva lásku a prijatie a z nás sa to nejakým spôsobom dostáva vonku a správne to má voniať. Boh ti stále dá uschopnenie a moc na to, aby si urobil správnu vec. Boh ti stále dá uschopnenie, aby si urobil to, čo je jeho vôľa pre tvoj život. A môžem zodpovedne povedať, že je Božia vôľa pre každého jedného z nás, aby naše rodiny boli zdravé a aby provokovali dobré otázky o tom, že títo ľudia majú niečo, čo my chceme a čo určite potrebujeme. Tu niekde by som uzavrel. A myslím, že ďalšie nedele budeme na túto tému hovoriť, alebo v týchto líniách budeme hovoriť ďalej. Dovolte, aby som sa spolu s vami modlil. Drahý nebeský Oče, ďakujem ti za to, že rodina ako taká je tak hlboko v tvojom srdci, že keď si nás učil modliť sa k tebe, začína to slovom Otče náš. Pane, ďakujem ti za to, že modlitbu nevymyslel žiadny bystrý človek, ale ty, a že ty ju chrániš, že ty za ňou stojíš a kedykoľvek sa nám niečo rozladí, že presne vieš, ako ten Henry Ford, kam šáhnuť, čo povedať a čo urobiť. Nebeský Otec, ja sa modlím aj v tejto chvíli, aby každý jeden človek, každý manželský pár, všetci ľudia, ktorí sú ako jednotlivci a rodiny s deťmi alebo s deťmi, ktoré sú už mimo hniezda, modlím sa, dotkni sa nás a pomôž nám, ukáž nám, čo chceš od každého nás individuálne, kde máme začať a aké krôčiky máme začať robiť. Bože, modlím sa, pomôž nám, aby sme sa nenechali povaliť alebo prevaliť nejakými sklamaniami chvíľkovými alebo tými, čo sú dlhotrvácne. Ty si Boh, ktorý nám dáva silu. Pane, my vieme, že ten, ktorý je v nás, je silnejší ako ten, ktorý je vo svete a vieme, že tvoja vôľa je to, aby naše rodiny boli plné lásky a prijatia. Žehnám celému tomuto zboru, žehnám obrovskému zástupu ľudí, ktorí sa aj teraz dívajú na túto online bohoslužbu a ja sa modlím o tvoje požehnanie, modlím sa o kopec, o dávku milosti, aby sme boli rýchli do odpúšťania, pomali do hnevu a rýchli do hovorenia dobrých vecí. O to sa, o veci, ktoré súvisia, ktoré sú v úplnej línii s tvojim slovom. O toto všetko sa modlím v mocnom mene Ježiš. Ak toto príjma pre svoj život, nech povie rozhodné. Amen. Nech vás Boh požehná. Dobrú chuť k obedu.